Experimentálne určenie hustoty telesa. Hustota je fyzikálna veličina určená podielom hmotnosti a objemom látky. Tieto dve veličiny, hmotnosť a objem, použijeme na jej experimentálne určenie. Budeme zisťovať hustotu ocelovej lyžičky. Na zistenie jej hmotnosti použijeme kuchynskú váhu. A na zistenie jej objemu kuchynskú odmenu nádobku na kvapaliny, pričom využijeme Archimedov zákon, ktorý nám hovorí, že objem ponoreného telesa sa rovná objemu vytlačenej kvapaliny, v našom prípade vody. Keďže odmenná nádobka bola príliš malá, museli sme si vyrobiť väčšiu pomocou farebných lepiacich papierikov, pravítka, nožníc a plastovej petflaše. Tak vznikla táto nádoba, kde jeden dielik má približne 100 ml. Ďalej sme odvážili 5 identických lyžíc a výsledky zapísali. Následne sme sa snažili zistiť objem lyžice, ale hladina sa nezdvihla o pozorovateľnú hodnotu a tak som tam nahádzal všetkých 7 lyžíc. Lyžice, ktoré som tam nahádzal, boli identické a tak sme namerali objem 7 lyžíc. Ďalej sme spriemerovali namerané hmotnosti a objemy. Hustotu sme vypočítali vydelením hmotnosti a objemu a získali sme hodnotu 7,97 gramu na cm kubický. To súhlasí s hustotou v tabuľke, takže môžeme konštatovať, že sa experiment vydaril. Ďakujem za pozornosť.